Ahojte, vítajte opäť na Zrkadielku a dnes som tu znova po dlhej dobe s obľúbenými produktmi. S produktmi, ktoré som si za, myslím si, že posledné 2,5 mesiaca, to bolo nejak divne povedané, ale nevadí, obľúbila najviac. A začnem so skincare a ako prvé tu mám toto od Merumaya, toto je ich novinka Mineral Cleansing Paste. A ja už som to spomínala toľkokrát v rôznych videách a príspevkoch, že už to mám celkom zmetok, ale v takomto videu som to myslím ešte nespomínala. Teraz keď na to pozerám oproti svetlu, ja už som celkom dosť aj minula. Minula som polovicu. A trochu menej ako polovicu, lebo tu dole je to širšie. Ale teda mám minuté celkom dosť a toto je podľa mňa úplne že geniálny produkt. A je to fyzická exfoliácia, čiže taká tá, ktorou si vyšúkate pleť. Ja to normálne nemám rada, pretože väčšinou sú tie čiastočky príliš veľké a skôr vám ublížia, ako pomôžu. Ale toto sú úplne že najjemnejšie, ako môžu byť. Naozaj je to takmer ako piesok, alebo proste naozaj je to super, super jemné, takže vám to neublížia. A ak máte radi skôr takú tú fyzickú exfoliáciu, ten pocit, že si naozaj vyšúchate tú tvár, tak toto je OK. Podobný produkt má Oskia Micro Exfoliating Balm, ale ten je oveľa, oveľa drahší. Minimálne dvakrát toľko stojí, ak nie aj viac. Čiže toto je skvelá alternatíva, naozaj je to úžasné a nemusíte si to báť ani, ak máte suchú pleť alebo proste citlivú pleť. OK, tam by som bola opatrnejšia, nepoužívala to každý deň, ale je to aj hydratačné, je v tom mandlový olej a je v tom 5 minerálov, ktoré si ja znova nepamätám. Jeden z tých dôležitých je zinok. Zinok je skvelý pre hojenie a proste pre ukludnenie a je protizápalový a potom je tam kremík, meď, železo. Ja to napíšem v popise videa, respektíve napíšem to tu, čo tam je. Naozaj úžasné zloženie, pomerne je unikátny produkt, naozaj skvelý, určite odporúčam vyskúšať. Vhodný pre všetky typy pleti, ja ho úplne milujem. A druhá novinka od Merumaya, aj keď toto nie je skincare, ale keď už rozprávam o Merumaya, tak toto spomeniem, tak to tu spomeniem. A to je, bože, toto bude mať trochu problém vysloviť, Confidential Inhalations Mood Enhancing Spritz. A toto je vlastne voňavka, respektíve vôňa, ktorú oni dávajú do tých svojich produktov. Viete, že už som o tom rozprávala miliónkrát, že oni dávajú do svojich produktov parfumáciu, ale je to špeciálne navrhnutá parfumácia, aby ste sa uvoľnili a cítili lepšie a to je presne v tomto sprici. Vonia to proste ako Merumaya produkty a toto bude niečo pre tých z vás, ktorí už vyskúšali Merumaya, obľúbili si tú vôňu. Je to nesmierne príjemné, jasné. Som si na tú vôňu natoľko navykla, že už len to, že to zacítim, mi proste navodzuje príjemný pocit, lebo som si na to zvykla pri tom Melting Cleansing Balm. Je to proste naozaj také uvoľňujúce a príjemne relaxačné. Ona tá vôňa v každom produkte vonia trochu inak, lebo do toho vstupujú aj tie ostatné látky z toho produktu. Napríklad pri tom Luxury Facial Wash ju tam až necítite a ten vonia naozaj tak inak, ale proste to, čo cítite napríklad z Melting Cleansing Balm alebo z tých krémov, to je toto. Tam tie ingrediencie až tak nemenia tú vôňu a naozaj je to nesmierne príjemné a proste vás to robí šťastným, pokojnejším, menej vystresovaným, proste cítite sa lepšie. Je to vlastne aromaterapia nejakým spôsobom a je to super. Majú to zatiaľ ako limitku, teraz je to už dostupné na stránke, je to 7,5 ml. Niekto sa ma aj pýtal, keď som to spomínala na Instagrame, ako dlho to vydrží. Pomerne dlho, naozaj ako klasická voňavka. Jasné, že časom to vyprchá, tá vôňa sa mení, ale naozaj to vydrží pomerne dlho. A ja si napríklad toto zvyknem striekať do šálu, aby som to cítila. Nepoužívam to ako úplne klasickú voňavku. Skôr si to striekam na oblečenie tak, aby som to proste cítila, aby bola tá vôňa so mnou. Nestriekam si to do vlasov. Normálnu voňavku si zvyknem striekať do vlasov, toto používam tak inak. Ale je to super, ak máte radi Merumaya vôňu, tak určite toto vyskúšajte, je to úžasné. No a potom ako ďalšie tu mám novinku od slovenskej značky Milo a to je odličovací olej Botanica. Videli ste ho ma spomínať, nie minulý týždeň, ale pred minulý týždeň mám videu, z Bratislavy. Bola som v Bratislave nejaké asi 2 týždňa, nakúpila som si trochu kozmetiky a tie 2 týždne som používala na odličovanie takmer výlučne toto, lebo som si zo sebou nezbalila takmer nič. A aby som si mohla viacej nakúpiť. Chorá hlava, čo vám poviem. A taká som nejaká bola, že
akože je to fajn, ale že nie som si úplne istá, že či to používam preto, že sa mi to naozaj tak páči, alebo to používam preto, lebo nič iné nemám. A páči sa mi to, lebo odtedy som už 2 týždne doma a začala som siahať po tomto, až sa musím nútiť potom nesiahať, lebo mám doma ešte nejaké otvorené oleje, ktoré by potrebovali spotrebovať skôr, ale proste láka ma to. Je to taký masnejší olej a v tom videu som spomínala, že modrý je preto, lebo je tam blue tenzy. A je nesmierne upokojujúci a hydratačný prepleť. Naozaj ju krásne vyčistí, dostanete dole šetok, make-up, špinu, proste všetko. Ale zároveň je to naozaj také upokojujúce a hydratačné prepleť a ostane vám... Ostane vám taký trochu film na pleti. Nejde to úplne dole. Najprv som bola z toho taká, že to asi nie je úplne dobré, ale v zásade mi to nevadí, lebo aj tak vždy idem ešte večer s druhým čistením, robím druhé čistenie, takže to zmiem a kebyže to nechcete robiť, že používate len toto a dáte na to ďalší olej, tak je to v pohode. Problém by to asi bol, kebyže idete na ne nejaké vodové sérum, to by sa asi cez ten film nedostalo, ale potom použitie je proste tá pleť taká fajn, proste je to super a myslím si, že to zloženie, to blue tenzy, ale tie ďalšie veci, čo tam sú, je naozaj že super a že to sa veľmi, veľmi vydarilo. No a potom ako ďalšie tu mám zase slovenskú značku, z čoho sa celkom teším a toto je Noily Light Beauty Oil pre suchú pleť. Oni majú ešte takéto nočné sérum, ktoré je tiež super, ale v poslednej dobe som viac používala toto, neviem presne prečo, ale toto je veľmi príjemné na deň, ale aj na noc, ako proste hydratačná vrstva na pleť, keď si po to dáte niečo vodové, úplne super. Má to takú čistú vôňu tých ingrediencií, čo sa mi veľmi páči. Pre mňa je to veľmi, veľmi príjemná vôňa. Nevonia to ničím, žiadna levandula, žiaden peppermint, eukalyptus, proste nič. Úplne, že najčistejšia taká olejovitá vôňa, akú si viete predstaviť, ale je to veľmi, veľmi príjemné. Toto je tá light verzia. Oni majú aj rich verziu, bohatšiu, lepšiu pre zimu, si myslím. Ja teda dopotrebovávam ešte od leta túto light verziu, ale myslím si, že až taký veľký rozdiel v tom zase nie je. Ale samozrejme, keď to naformulovali ako vhodnejšie na zimu, tak kebyže si idete kúpovať teraz, tak asi je lepšie si kúpiť ten rich beauty oil, ale zase ak máte pocit, že nechcete a bojíte sa, aby to bolo príliš masné, tak light beauty oil je tiež v pohode. Majú verziu pre suchú pleť a majú verziu pre masnú pleť. Podľa toho, ako máte pleť samozrejme, ale naozaj je to veľmi, veľmi príjemné. Používam to 2-krát denne v poslednej dobe. Veľmi som si to obľúbila, ako proste tá olejovitá ochranná vrstva, hydratačná vrstva do tohto počasia. Máme čoraz chladnejšie, úplne že super. No a potom ako ďalšie, mám niečo od Pestle & Mortal. Čo by to bolo video o obľúbených produktoch, keby som tu nemala Pestle & Mortal? A toto som si v poslednej dobe najčastejšie dávala po ten olej, hydratačné sérum. A v Bratislave som mala so sebou toto mini 15 ml balenie a takmer celé som ho minula. Doma mám toto normálne veľké 30 ml balenie. Toto je proste najlepšie hydratačné sérum. Jednoducho mi robí dobre, je najpríjemnejšie pre mňa. Hydratačných sérií na trhu strašne, strašne veľa. Ale toto je proste super. Keď ja si mám vybrať, a vyskúšala som ich naozaj veľa a stále skúšam ďalšie. Proste vždy sa objaví niečo nové a mám proste dlhý zoznam hydratačných sér, ktoré by som chcela vyskúšať, ale proste keď si mám vybrať naozaj, tak Pestle & Mortal je proste moja topka. Jednoducho je to najlepšie pre moju pleť, super to hydratuje, je to úplne lahučké, skvele sa to vpije, naozaj to tú pleť napumpuje proste, dodaje to hydratáciu. Je to úplne, úplne, že super. Toto 15 ml balenie kúpite už aj samostatne, čiže ak sa vám to zdá veľa, lebo nie je to najlacnejšie hydratačné sérum, aké je na trhu, tak za nejakých 24 eur, myslím, viete vyskúšať 15 ml balenie, že či sa vám to pozdáva alebo nie, že či chcete investovať do toho veľkého balenia. Ja mám, neviem, tretie, štvrté balenie, keď zrátam tieto dve. A plus teraz majú krásne vianočné balenie, kde je toto sérum, ako darčekové balenie, ale teda podľa mňa ideálny darček sama sebe, je tam toto sérum, plné balenie. Plné balenie toho očného krému, ktorý je úplne že úžasný, najúžasnejší. A potom je tam menšie balenie hydratačného krému, Hydrate. 30 ml, klasické 50 ml, takže to je celkom dosť a vydrží vám to dlho. Len je to v takom
takom vytláčacom tubovom balení, normálne to s takou pumpičkou, čiže sa s tým lepšie cestuje. A potom je tam aj ten ich nový Mist Balance, ktorý je tiež skvelý v 15-mililitrovom balení. Je to krásne zabalené a ja si to plánujem určite kúpiť ako darček sama sebe, lebo podľa mňa je to super a mám vytipovaných pár ľudí, ktorí to tiež dostanú na Vianoce odo mňa. A potom posledná vec zo skincare je toto od Clinique a toto sa volá Pepstart. Ja neviem, ako sa číta toto. Pout. Asi som si to mala predtým pozrieť. Restoring Night Mask. A toto je maska na pery. Táto ofina mi lezie na nervy. Maska na pery. A ja som ju mala na zozname dlhšie, ale vlastne ma prinútilo si ju kúpiť to, že som si zabudla svoj balzam na pery. Keď som išla nie teraz naposledy, ale predtým do Bratislavy a mne v lietadle vždycky strašne sa vysušia pery. Ani nie, že popraskajú, ale ostanú také zapálené, sú také citlivé, bolestivé, červené, proste celé zle. Takže som si vtedy kúpila toto, že však aj tak to mám na zozname a niečo potrebujem. Normálne zvyknem používať lanolín, ten je super. Ak mávate problém s perami, čistý lanolín, viete kúpiť rôzne značky. Dr. Lip má taký nipple balm, ten je skvelý. Lanolips používa lanolín, aj keď to som neskúšala, ale viete kúpiť aj čistý lanolín v lekárni. Ale viem, že moja mama si tak minule išla kúpiť lanolín a presne to bolo niečo také, takéto pidi-midi a stálo to nejakých 20 eur alebo také niečo, lebo to bolo bio neviem čo pre babetka, proste úplne uletená cena. Takže treba si dať pozor, že kde čo kupujete, ale čistý lanolín je úplne skvelý. A toto neviem, či obsahuje lanolín, ešte som nejak neskúmala úplne to zloženie, ale je to výborné. Naozaj to tým perám pomáha, je to také tuhšie a tak ich to tak zlepí, je to také lepivé, ale to je určené na používanie na noc. Čiže v noci vám to nevadí, ale ja si to občas dám aj cez deň, keď je zle. Dala som si to aj teraz naposledy, keď som letela v lietadle. Naozaj to pomohlo, moje pery boli úplne v pohode. To je asi tak všetko, čo som chcela povedať. Je to naozaj fajn, ak proste hľadáte na zimu nejakú masku, niečo super výživné, balzám na pery, mávate s tým problém, tak odporúčam vyskúšať toto, je to super. No a teraz poďme na make-up a to sa bude trošku až že trápne, ale proste tak to je. Moje najobľúbenejšie produkty za posledné 2 mesiace, čo sa týka make-upu, sú Kosas. A to všetky, ktoré som vyskúšala. Tento olej, ktorý sa volá Tinted Face Oil, čo je vlastne make-up a ja mám odtieň 01, ten najsvetlejší, je absolútne geniálny. Je to olej, áno, treba ho prehrkať, aby sa zmiešal ten pigment s tým olejom. Je to ako keby ste si nanášali sérum, ale ostane to nemastné, proste keď to rozotriete a vpije sa to, tak je to také príjemne matné. Nie je to taká tá matná omietka, ako to býva pri matných produktoch, ale je to také semimatné, alebo ale ani nie, že proste je to super. Naozaj to robí krásnu pleť a hlavne tým, že je to olej, ono sa to prispôsobí tónu pleti, čiže nemusíte sa báť, aby ste sa úplne presne trafili do toho odtieňu a robí to tú pleť proste veľmi peknú, veľmi sviežú, super hydratovanú, veľmi, veľmi prirodzenú, takmer to nie je vidno, že niečo máte na tvári. Istým spôsobom vám presvítá tá pleť, čiže nie je to, že full coverage, nemáte to, jak si to poviem, plné krytie, maximálne krytie. Je to skôr také stredné krytie, ale je to proste niečo úplne iné ako klasické make-upy. Naozaj, že výborné a podľa mňa výborné aj na zimu, lebo je to super hydratačné, super príjemné. Naozaj, je v tom plno aj proste výživných látok pre pleť, úplne že skvelé, určite bude čoskoro recenzia na blogu, kde to vysvetlím viac, ale ak ste nad tým rozmýšľali, že či ho vyskúšať, určite odporúčam, toto bola moja top voľba v poslednej dobe. Čo sa týka make-upu, jediná vec, na ktorú si musíte dávať pozor je, že nie so všetkými krémami si to sadne. A nie je to tak, že tým, že je to prírodné, to funguje s prírodnými krémami. Ja som vyskúšala rôzne, s niektorými prírodnými to fungovalo, s niektorými nie. S niektorými krémami normálnymi to fungovalo a s niektorými nie. Čiže môže sa vám stať, že s vašim krémom si to nesadne. Neviem vám povedať, s ktorým áno, s ktorým nie. Ale to je jediný taký zádrhel, čo sa týka tohto make-upu. No a potom aj ostatné veci od Kosas. Ja neviem, či si pamätáte to video, ja som natočila taký, že prvý dojem, link bude tu.
som si obľúbila. Proste odteraz je to moja top značka a ja sa neviem dočkať s čím novým a kedy s niečím prídu. Oni sú takí, trošku mi v tomto pripomínajú Pestle & Mortal, že to netlačia a proste naozaj chcú tie produkty urobiť dobre, je to prírodná kozmetika a chcú, aby to bolo proste slow. Aby ste nemali potrebu kúpiť si 25 rúžov, lebo každého štvrť roka prídu s novým. Proste, aby tie farby boli perfektne naformulované, nemusí ich byť 50, naozaj stačia 3, tak aby proste sedeli všetkým. Je to prírodná kozmetika, je skvelá, pre pleť, pre pery, proste naozaj, že super. Ich rúže, a teraz mám tento aj na perách, to je Rosewater. Mám ešte jeden, Wild Fury. Ale ten som si zabudla v Bratislave. Skoro ma porazilo, keď som to zistila, že ho nemám. Som sa totiž zlakla, že som ho stratila v lietadle alebo niekde na ceste. Ale nie, len som ho zabudla u rodičov. Chvála Bohu, lebo to je limitka. Myslím, že niekde ju ešte majú. Niekde ju možno ešte nájdete. Dám link, ak ten obchod nájdem, kde to ešte majú. To je úžasná... úžasná fialová farba, ale nie fialová v zmysle, že fialová. Takú fialovú farbu som proste u nikoho ešte nevidela. Naozaj geniálna farba. Táto Rosewater je taká nude a táto není taká tá plná farba, ale je to, že šír, čiže presvítajú vám cez to vaše pery a na každom to vyzerá trochu inak. Úplne úžasná farba. Ja už som si stihla objednať ďalší, lebo som bola veľmi smutná z toho, že som si zabudla v Bratislave Violet Fury a nebudem ho mať až do Vianoc a objednala som si Royal, čo je krásna mauve farba. Oni vlastne majú stále kolekcii len 8 odtieňov, ale všetky sú úplne úžasné. Neviem, či si pamätáte, ja som v tom videu povedala, že ja som si nakoniec objednala len 2, lebo som si povedala, že však nepoznám to a vlastne je to dobré a nemusím to preháňať, ale potom, čo som vyskúšala tieto 2, ja chcem naozaj takmer všetky. Tie farby sú úžasné, proste také prirodzené, robia vás proste krajšie. Nie je to proste, že umelá červená, je to proste krásna červená, krásna rúžová, krásna nude farba, proste naozaj vyzerá super. Plus, ten rúž je prírodný, je naozaj, že lightweight, to oni volajú. Naozaj úplne, že lahučky, necítite ho na perách, ale fakt, že vôbec je výživný, hydratačný, nesmierne príjemný. Balenie je skvelé, to má magnetický vrchnáčik, proste všetko super. Toto sú najgeniálnejšie rúže, aké poznám a myslím, že ani iné veľmi nechcem. Proste toto bude nadlho moje, že top, lebo proste týmto rúžom sa nič nevyrovná. No a potom ešte aj kosa z paletky, ktoré sú tiež úplne úžasné. Ja mám aj tú krémovú verziu v odtieni 8 Muse, keby ste chceli vidieť, ako to vyzerá naličené, tak určite pozrite to video s prvým dojmom, neviem, či už som ho dávala sem alebo nie, ale keď tak bude v popise videa. A mám aj tú pudrovú verziu Longitude Zero. Obidve sú tie rúžové verzie, ale nejde mi to otvoriť, tá vyzerá takto. Vždy je tam lícenka a highlighter a obidve sú teda tie rúžové verzie, ale sú úplne iné a sú úplne úžasné. Táto krémová je naozaj veľmi, veľmi príjemná krémová, samozrejme. Ten rozjasňovač je úplne neskutočný a je super hydratačná, naozaj, že príjemná. A asi si chcem na leto kúpiť aj tú verziu s bronzerom. Vyzerá veľmi dobre v krémovej variante. A táto pudrová je tiež úplne, že super. Tá rúžová tam je neskutočne krásna. Jedna z najkrajších rúžových farieb liceniek, čo som videla naformulované. Naozaj skvelé. Ten highlighter nie je to najlepšie. Radšej mám Hourglass, ale je dobrý. Je veľmi dobrý. Plus toto je prírodná kozmetika. A ten púder je taký iný. V tom sú totiž oleje a on tak inak funguje a inak potom vyzerá na pleti. Proste naozaj, že super, Kosas úplne top za mňa a to som za posledné 2 mesiace používal najviac. A siahala som po nich takmer stále. No a potom posledná vec je táto paletka od Hourglass. Viete, že ja mám aj tú druhú, mohli ste vidieť môj prvý dojem, zase link bude tu a v popise videa. A toto je tá Edit Unlocked. A tak nejak po tejto siaham viacej. Aj keď som v tom videu povedala, že ona je tmavšia a je o kúsok tmavšia, respektíve je tak inak vyskladaná, ale teda viac siaham po tejto, lebo tie farby odtiene, ktoré sú v tej rúžovej, poznám a to som si kúpila viac menej tak na cestovanie, lebo je tam väčšina mojich obľúbených. Je tam Diffuse Light, je tam Dim Light. Ten rozjasňovač tam je kúsok tmavší, ako by som chcela. Bola by som radšej, keby tam bol incandescent alebo iridescent, nikdy neviem.
proste ten béžový, ale je fajn, len tá je pre mňa viac taká, že okej, toto mám na cestovanie. A toto je úplne iné, lebo tuto sú všetky odtiene nové a limitované, nikde inde neboli. A teda aj keď som povedala, že je tmavšia v tom videu, tak absolútne mi vyhovujú všetky odtiene, asi okrem toho bronzera na teraz, lebo teraz som naozaj vyblednutá, ale myslím si, že v lete znesiem aj ten bronzer, ale tieto dva púdre sú super, tento je úplne že skvelý, dokonale splnenie s mojou pleťou. Táto licenka je úplne božská, táto je tiež veľmi pekná, tu mám dneska. Aj ten highlighter, nie je to taký ten klasický e-highlighter, tento je metalický, tiež ho mám teraz na sebe, ale vyzerá veľmi pekne. Je taký výraznejší, viac sa leskne, ale naozaj super. A aj keď to mám krátko, tak v poslednej dobe siaham len po tejto, lebo ma veľmi baví tá paletka a je naozaj pekná. A to by boli všetky moje obľúbené produkty za poslednú dobu spomenuté. Ich nájdete na blogu aj s linkami, kde ich kúpiť, prípadne aj s recenziami. Na veľa z nich už sú recenzie na blogu. Takže to nájdete na blogu a link na blog bude v popise videa. Ak sa vám toto video páčilo, tak určite nezabudnite dať like. Prípadne ak nechcete, aby vám ušli akékoľvek ďalšie videá, tak kliknite odber tu. Ak by ste chceli vidieť viac takýchto videí, tak kliknite sem. Ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa čoskoro. Čau, čau!